Je to bývalý hasič, ktorý pred 10 rokmi spadol do kómy, z ktorej sa neprebral. Pozeral sa na mňa. Možno ste trošku unavená. Ak vás ešte niekto bude považovať za odborníčku, je pre mňa totálny hlupák. V tejto nemocnici ešte stále rozdáva príkazy hlavná sestra. A to som ja. Zatiaľ. Balok niečo priniesol z Venezuely. Čo? No, ja viem, že s ním chceš byť, ale nie je to bezpečné. Na to, čo Rebeka! Je bezpečné! Rebeka! Nemocnica. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.